Viktorovi sa páči kokot, matikom. Čo je toto? Uníš tým telefonom, ty kokot blbý. Vyfajči mu ho, Jano. Jano, vyfajči mu ho, ty kokot, porádne. No maj by som tam nabíjal 2 litre vody, chlapče, studeného vedra. Teraz to sa neprebúš to. Všetko to mám. Není hulič, ty. Daj mu Rado, daj mu. Čo ty robíš? Slovietko. Aby sa nespadol. Ja vyfajči ho, ty kokot, porádne. Dajte mu to musím úplne vdychne tým heroín. Čistý anál, ty kokot. To nadýchne. Počkej, si devinu musíš dať. Ty jak zabitý. Francúzske milovanie, daj francúzske. To sa hovorí ubližovanie kamarátu. Počkej, to šiel doktor? Čistý heroín. To bude hambač, to bude hambač. Sandwich. Natoč to. Môžem sa pridať? To je jak babko divadlo. Viktorovú šieltovku. Ešte dýcha. Konec. On ešte dýcha.